Lebo kto je väčší? Ten, čo sedí za stolom, alebo ten, čo obsluhuje? Ja som medzi vami ten, čo obsluhuje. V pokore pokladajte iných za vyšších od seba. Ježiš ukazuje vrcholnú pokoru. Nevyhľadával prevahu ani moc, ale slúžil druhým. On sa zriekol svojej rovnosti s Bohom, vzal podobu služobníka a stal sa podobný ľuďom až po smrť na kríži. Jeho život je príkladom pre všetkých Kristových nasledovníkov. Učí nás, že skutočná veľkosť sa prejavuje v službe a súcite, nie v marnomyselnej pýche. Keď sa zameriame na Ježiša, naše ego a samolúbosť ustupujú do pozadia a srdce sa otvára pre jeho milosť a lásku. Myšlienka na zamyslenie. Pozerať sa na Ježiša a nasledovať ho znamená vzdať sa povinnosti a nechať jeho pokoru formovať naše myslenie a konanie. Otázka pre teba. Ako dnes môžeš prakticky slúžiť iným tak, ako to urobil Ježiš? Kde môže tvoja pokora zmeniť vzťahy alebo postoje v tvojom živote?